241 komentárov vypovedá o tom, že toto auto naozaj chcete. Niekto by ho daroval, iný by sa prihlásil na súťaž v driftovaní, samozrejme celý čas bokom. Driftoval by som s ním 24/7 a aj keby mi mamka povedala, že ju to sere a že mám to auto odložiť, budem s ním furt driftovať. Toto ma fakt pobavilo. Ja by som s ním hral preteky s kamarátmi. Každý deň by som trénoval a chodil by som na turnaje. Čo by si spravil ty, ak by si vyhral takéto auto? Driftoval bych s ním po celém baráku a po celej vesnici, udelal bych závody s kámošema. Doznie ako kopec srandy. Driftofol. Driftovaní? By som driftoval. Ja by som driftoval ako blázon, boss. Driftoval by som každý deň, až by som zodrel podlahy a strašne by som to autičko chcel. Bral by som ho aj do školy, bol by som najväčší frajer na svete a každý by mi závidel. Prosím, chcem ho. Balogáč, napíš mi sa na TikTok alebo na Instagram a dohodneme sa, ako ti autičko pošleme. A pre všetkých ostatných, RC hračky kúpiš na Playgam